Čaute pri ďalšom videjku, sme pri novom diele Minecraftu. Ideme do toho istosti, tak budeme čo tu robí? A keď máte také jumboty, tak sa vám uberie iba polka srdiečka. Veríte tomu? Vy tomu veríte? Lebo ja hej. Ja som to videl v jednom videu. Čo nám začal Dragon. Áno. To bude náš domček. Ideme. Môj domček! Môj domček! Poď sem! Tu si! Poď sem! Rýchle, poď sem! Tu si! Monstrieška! Čo som si postavil? Čo ti mali som rádi nevedia? No. Super! Teraz sme zase niekde. No. Na nešťastie si dám trošku kalenky. Nám chutí mi. Mám sa áno, nalakať ich dovolí. Wow! Vypal som level. Nám chutí mi. No dám to ešte. Mám tu ešte 2 polky. A konečne už žiadny mini zombiti. Dám si trošku rotten flash, neuškodí mi. Viete prečo je rotten flash aspoň? Trochu dobre? Ale to myslíte. Kde? Ty si milé stvorenie. Najmilšie stvorenie. Wow! Brďo. Ja som level 3. Áno, také milé stvorenie. A môžeš to vyskam. Darí ti. Ale kurňa! Ona ma to zabije. Som najlepší vraždia celého sveta. Lebo ja mám tak lagovacie. Načíname uhlí. Srdčí stromček. Toto má jedá, len dám ti. Ešte. Takže chápete ma. Takže idem si. Vychutnám mám zimavú kaváku. Kurňa. Minul som je srdiečko.
Áno, konečne. Dám, no. Takto. A takto. Malé plné slediečko. A ideme sa vysrať. Poďte, aké hovno. Už niečím to. To sú moje trusy. A ideme. Dobre. Už sme sa pekne vykakali. Ideme spláchnuť. To je moje splachovacie okienko. Ideme. No poďím, ahoj. No ahoj. Ty si taký jeden, si taká jedna bestia, ktorá vybuchuje furt, keď niekoho stretne. Že? No áno. Veď to by bolo dobré, že keby v Minecrafte tí creeperovia boli s vami a nie tým a potom by vybuchovali pri nejakom inom pajkovi. Čo tu je? Som si dal moje skielko. Tu je malá jedáleň. Idem si zatkať. To je predsa slušné. Idem žrať. Nemôžem. Ideme. Bežíme tomu a ideme sa nadržať. Idem spať a nadržať, spať, nadržať, spať, nadržať. Dobrú noc vám všetkým. No. Kurňa. Kurňa. Ja si idem, viete čo? Postaviť nový domček. A prepoš... Takto. Tak, pekne. Takto, pekne, takto. Pozrite. Idem si vyklumpať, lebo nemám... Ideme. Nič to. Ty to zničíš, dobre. A toto znič čo? Dobre. Veď čo, kúkali ste raz Desmonda? Trznem do to Zigmund a... Trznem do to boli Zigmund a ten Pajko. Tak oni si urobili dom v strome. Musím si doma niečo vykraftiť. Dobre, ale kurňa. Crafting. Takto. Siekerka. How. Tak. No udičku, poďme si chytať ryby. Tak, ešte lodku, nie. Ešte sa rozhodím. Pretože nemáte uložím. No, takto. Tak. A
ideme. Dobre. Ideme na fishing loviť. Počuli ste, že volá jeden taký môj blbý kamoš mi povedal, že volá, kedy sa lovilo trusom. Keď nie, tak povedzte do komentárov, že či sa lovilo trusom alebo nelovilo. Počkajte, idem do Creeper. Oh, no. Idiot, myslím si som Ne, pomoc! Oh my god! Dobre. Ideme naloviť. Konečne. Potaj ovečka. Nerob ovečka. Lebo ťa zabijem. Choď už. Noj. Čakám. Ale koňaži, ja viem veľmi dobre loviť, ale vždy lovím ten, kedy nemám. Už sa na to strašne teším. Už je to tu? Ale kurňa. Ideš, on to dá. On to dá, stavíme sa. Ne, ja som, dobre budem. O like. Keď to nedám, dáte mi dislike. Keď to dám, dáte mi like. Dobre? Dobre. To čo robí tá sliepka? Jaj. Ja som si myslel, že to už išla chytiť. Tak nič. No, kedy pôjde nejaká rybička. Teším sa. Čo ja si zatiaľ sadnem. Aby som sa neminul takto. Sedíme si na stoličke. No, ideme. Teraz. No. Dajte mi like. Čakám vám za chvíľku od vás like. Keď to dám na YouTube. Už to je na YouTube síce, nevadí. Chcete ďalšiu stavku? Lebo Lala vyhrá. To som ja. Dnes už idem domov. Rybičku si chutnám. Ona asi za mňa preletela. Musí tu byť. Alebo bude možno, že preletela iba ku mne domov česky. Neviem, si. Ja som si chytila ovečkajú. Kurník. Rybička. Kurník. Idem sa aspoň nájsť. Tým. Takže toto videjko bude končiť, takže všetci sa majte, dajte like, ak sa vám video páčilo. Počkajte, niečo si musím ešte vybrať. Dobre, a sme späť a ešte raz. Takže
toto videjko bude končiť. Majte sa, dajte like, ak sa vám video páčilo, dajte zhliadnutie a takže ahoj.